24. júna koná Rock Me Fest 2010. Finále bude prebiehať 27. júna. Rock Me Fest je súťaž mladých rockových skupín. Z 3 semifinálových kôl postupí 9 skupín do záverečného finále. Festival prebiehal už minulý rok, nazvali sme ho, alebo označili sme ho ako 0. ročník, takže teraz máme vlastne prvý ročník festivalu Rock Me Fest. Zúčastnilo sa ho 28 súťažných kapiel a víťazom boli nitriansky Jamestown, ktorých uvidíme aj na finále ako hosti festivalu. Máme tu 13 mladých skupín z Nitry a takisto 11 skupín z okolia z Nitry. Sú to všetko skupiny, ktoré sú viac menej orientované na rockovú hudbu alebo rôzne odnože rockovej hudby. Každý účastník získal kúpol lístka zároveň hlasovací kupón, ktorým bude zaradený do žrebovania. Máme divácké ceny napríklad, ktoré predstavujú lístky na festival Ripfest, ktorý sa uskutoční 17. júla vo Veľkých Rypňanoch. Ďalej to máme ceny pre divákov, ktoré sa týkajú školného v základnej umeleckej škole Art Studio, školného na budúci školský rok vlastne, v spomínanom Art Studio, ktorá vlastne zastrešuje tento festival. Každý večer je po vystúpení súťažiacich pripravený headliner. V útorok to bola skupina Alone, v stredu to bude skupina Underdose, vo štvrtok Karpatské chrbáty a na finále v nedeľu Jamestown a Gladiator. Minulý rok sme sa zúčastnili toho festivalu, prakticky na finále ako host. Tiež sme boli v porote takýmto spôsobom a je to výborný spôsob, ako propagovať mladé kapely, ktoré si chcú zahrať a ktoré sa chcú nejakým spôsobom posunúť alebo čokoľvek. Určite, dokonca toto je jeden z takých výnimočných týchto festivalov, kde kapely majú aj šancu získať nejaké ceny a aj sa ukázať aj pred fanúšikmi a tak ďalej, takže je to úplne perfektné. Kapela Alone pozdravuje divákov televízie Nitrička. Takže mohli by ste nám povedať, ako sa vám tu dnes hralo? No, ja sám za seba môžem povedať, že to bolo v pohode, výborná akcia, uvidíme, čo povedia fanúškovia. Takže šance sú tam určite nejaké a skôr postupíme len my dvaja, ako to tak vidím. No ale určite, aspoň my dvaja. Ale nie. A ste sa nejako špeciálne pripravovali? Jasné. Cvičili sme o 100-300, veľmi sme cvičili. A každý koncert je iný, takže uvidíme. Tak. Ja sa pridávam. Legato zdraví, Nitričku TV. Ako sa vám dnes hralo? Celku dobre, dá sa povedať, takže v pohode. A ste sa nejako špeciálne pripravovali na dnešný deň? Špeciálna príprava spočívala asi v tom, že dneska sme v trošku inej zostave, ako bývame. Namiesto nášho perkusionistu sme prizvali našu kamarátku a Julínu, sestru Maťu, na violončelo, čo ste dneska videli. Takže asi to bola taká špeci príprava. V podstate sme skúšali trojhlas, lebo inak je to postavené na dvojhlasu všetko. V podstate sme nehrali 2 týždne, myslím, že predtým to. Mali sme jednu skúšku včera, takže to bola tá príprava. To bola tá špeci príprava. Áno. Myslíte si, že je nejaká nevýhoda v tom, že ste dievčatá a že hráte takýto štýl hudby? No skôr je to asi výhoda, by som povedala, lebo každý sa tak pozastaví nad tým, že že babi, hej. Že baba s bubnami. No však áno, je to postavené v rockovej kapele, je to možno niečo také nezvyčajné, ako aj speváčka a bubeníčka. Takže myslím, že je to na tom celé postavené. Takže Kapela Try zdraví divákov televízie Nitrička. Všetci ste vítaní na festivale Rock Me Fest 2010. Je tu kopec ľudí, kopec dobrej hudby, kopec rockovej hudby. Takže tešíme sa na vás 22. až 24. júna v Novej pekárni v Nitre a 27. júna na finále Novej pekárni v Nitre.